Takže zdravím vás, kryptovní na môjom videu na mojom kanáli. Kryptonové som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude update okolo Bitcoinu, keďže nám končí mesiac. E, celkovo, akože veľké veci sa tam neudiali, ale myslím si, že je dobré spraviť update, pozrieť sa na mesačnú sviečku, pozrieť sa na to, že možno dneska začne konečne price akcia nejaká väčšia. A to hlavne skres toho, že do, do prvého šiesty, že vraj majú iba peniaze Američania, čiže dúfajme, že teda to nejako tam dosekajú na navýšenie navíše, to Stropu, ktorý tam teda je. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že sledujete a odoberáte tento daný kanál. Aj nie každému je pochutí, robím chyby, proste nemám nič naplánované, čiže tu na to nebude príliš veľmi nejako košer a úplne najideálnejšie nastrihané všetko, aby to bolo dokonalé, čiže na tomto kanáli tu nezažijete nejakú príliš veľkú dokonalosť, ale ani život nie je dokonalý, čiže preto aspoň tento kanál je autentický. Dobre, keď to niekomu vadí, toto nezmením, hej, toto som nezmenil v priebehu 5 rokov, čiže ono sa to príliš veľmi nezmení. Chyby sa dejú, čiže to sa celkovo stáva a treba si na to proste zvykať. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market. Čo sa týka marketu, market cap nám e, za, dostáva minusové hodnoty. E, 1,7% dump na e, kompletne celom market cape. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak to je XDC, Network, d Quantum, XRP, Stellar e, a to, tu na to prakticky končí, keďže začínajú stablecoiny. Čiže hej, mali sme tu celkovo trošička červenší deň a aspoň teda na Bitcoine najväčším lúzrom dneška je Coinflux, PP, e, Na coiny sa teraz dá spoľahnúť aj na to vyklasanie sa fakt takže dá spolahnuť, je to úplne nádherné, čo prakticky od včera. Od včerajšieho live streamu dokazuje Pepe, Optimism, Kava, Sui, Iota, I, Immutable X, Ar, Arbitrum a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa pozrieť na tú našu katastrofu. Čo sa tam deje? Ehm, mesačná sviečka. Ani som nevedel, že tu mám takúto krásnu líniu rezistencie zobrazenú alebo teda zaznačenú. Ehm, mám asi častejšie pozerať tú hodnotu, week, to, tú hodnotu mesačnej, ehm, na mesačnej báze, keďže tu nám máme tú rezistenciu, ktorá je od 29 129 dolárov, tá vrchná hodnota, a zatiaľ teda spodná línia je 28 750 dolárov. Čiže ehm, zatvoríme po hodnotou rezistencie sme zatiaľ teda odmietaní aj na weekly, tamto vidno celkovo, aj na hlavne tých menších timepramov vidno, že proste nevieme prelomiť tú signifikantnú hodnotu, aspoň teda zatiaľ. Čo sa týka monthly, teda neúplne najšťastnejšie e, zatváranie, ale čo sa týka toho progresu Bitcoinu smerom hore, môžete si všimnúť jednu zaujímavú vec. Máme tu síce hodnotu rezistencie, jedna, druhá sviečka nedokázali sa dostať cez to predchádzajúcu rezistenciu, keďže tu nám máme krásny bod vytvorený, supportu, hej, krásne prejazdenie tejto danej. Línie v, v decembri roku 2020 následne šlapanie smerom hore, jeden, druhý, tretí odraz, čiže na monthly sviečke to vidno oveľa čistejšie a krajšie, a hlavne teda čo sa closing basis týka. Na zatváranie, ako si môžete všimnúť tieto sviečky, alebo minulomesačná a takisto aj táto sviečka, nedokázali zatvoriť na touto danú úrovňu a teda je to celkovo dosť jasná hodnota rezistencie. Čo je ešte také trošička negatívnejšie, akože z dlhodobého pohľadu to nie je príliš veľká katastrofa, ale keď čítame čisto grafy, musíme, musíme sa pozerať na higher high, higher low a tu jednoznačne, čo sa týka takého toho perspektívy na, na, dlhú, dlhú, na dlhý pohľad na tom danom markete, tak tu nám máme high, low, high, low, high, ktorý je extrémne nižší ako ten predchádzajúci, keďže toto tu nebol ani high, toto tu bolo len ďalšie do vyklesávania, vytváranie si nového low, keďže tu nám máme jednu, druhú, tretiu, štvrtú pozitívnu sviečku a minimálne teda dvoma už by sme vedeli stanoviť high, a tu nám bola iba jedna, iba jedna, čiže tu nám bola jedna druhá, teda stanovenie high, čiže tu nám máme ten nový high a je oveľa nižší než ten predchádzajúci, keďže predchádzajúci high na weekly z monthly perspektívy, pardon, je na hodnote 45 574 dolárov. Čiže to je celkovo problematická hodnota a dosť vysoko. Hej. Čiže zatiaľ ešte mám taký pocit, že nie sme tak extrémne pozitívne naladení, aby sme odpaľovali nejako taký ten market. Dobre, čo sa týka Higher High, tu nás si môžete všimnúť, že aká story prakticky príde, alebo v akej story sme práve teraz. Vyzerá to tak, že proste sme sa odrazili, našli sme si nejakú tú svoju signifikantnú hodnotu rezistencie a takisto aj supportu. Následne by malo prísť v niekoľkých mesiacoch väčšie vyklesanie, alebo teda väčšie. Nechcem hovoriť skrz toho, že tu nie je príliš veľká volatilita, ale nejaké vyklesanie a následne potom ešte testovanie a vytváranie si nového High. Ako náhle porazíme ten, higher, ten, ten high, ten predchádzajúci, čiže práve tento na hodnote 30 tisíc dolárov. Potom môžeme rozprávať, že už sa začíname dostávať na celkovo signifikantné hodnoty. Čiže po väčšine ako to vyzerá, a to si môžete všimnúť aj na tých menších timeframech. Ono to po väčšine vyzerá tak, že príde nejaká testovačka a hlavne teda keď sme takto extrémne ďaleko od tej hodnoty high, čiže tu nám máme high, low, high, low. Hej, ako som hovoril, extrémne ďaleko je práve táto daná hodnota, čiže možno teraz nejaké vyklesanie úplne v pohodičke. Fakt, že úplne, úplnej v pohode by to bolo niečo k tým hodnotám 20 tisícky. Čiže tá 20 tisícka, ak by mala stále ostať aj táto daná supportová línia, tak to by znamenalo, že možno nejaké progresné vyklesanie až, až do novembra. Hej, čiže tu nás sa treba pripraviť na to, že ten market môže byť trošička viac dochnutý. Neviem, že kde sa môžeme zastaviť, lebo tu nám máme ešte 21, takisto aj 55 -ka ktorá je supportová línia. Tu na vidíte na tej hodnote 14 600, že sa nám tvorí stovka, ale ona sa posunie smerom hore. Jednoznačne tu vidíme jednoznačnú úroveň supportu 1, 2 a takisto aj krásny tretí dotyk, čiže táto línia by mala byť takouto najväčšou, najsilnejšou hodnotou supportu, ktorá je na monthly sviečke. Čiže uvidíme, že aké príde to vyklesanie. Ak to vyklesanie príde k hodnote 23, možno 20 tisícky a následne príde odrazenie, to bude skvelá správa skres toho, že Dúfajme, že potom si začneme vytvárať nejaký e, ten trend smerom hore, keďže zatiaľ, čo sa týka mesačného timeframeu nemôžeme rozprávať ešte o nejakom trende smerom hore, skrz toho, že proste jednoznačne to tu vidno, hej, high, low, high, low, high, nižší než ten predchádzajúci. Čiže my si teraz potrebujeme vytvoriť vyšší, high, vyšší low a následne atakovať na vyšší high, ktorý celkovo môžete si všimnúť na grafe, kde by teoreticky aj mohol byť. Čiže keby prišiel nejaký zaujímavý setup, hej, že máme low, high, následne možno nejaké odrazenie pri tej 22, 23, 25, následne high, zhruba k tým hodnotám 35 tisícky a potom by bolo veľmi dobré, ak by sme udržali tú 28 tisícku a šup ho smerom hore. Ale toto je fakt, že na celý rok, na celý rok uvidíme, že ako teraz sa začnú zatvárať a otvárať ďalšie mesačné sviečky. Zatiaľ teda... Mne zatvára úplne najšťastnejšie skrz toho, že zatvárame, ako som hovoril, pod hodnotou rezistencie. E, tu na nemáme ešte ani potvrdené. Čiže jedna taká vec, hej, ktorú treba spomenúť, čo som rozprával práve teraz o vytvorení high bodu, na to, aby sme si potvrdili high, musí prísť proste vyklasanie. To vyklasanie po príde bum, hej, máme tu jedno krásne vyklasanie a potvrdzujúca druhá sviečka. Čiže my tu máme jednu červenú sviečku a celý ďalší mesiac, na konci ďalšieho mesiaca budeme vedieť, že či to je high alebo Práve naopak prišlo len spomalenie a bude nastávať presne e, taký istý scénar ako pri bear markete, ale svičnutý naopak. Čiže tu na si môžete všimnúť jedna sviečka, druhá sviečka, tretia sviečka, negatívna, jedna zelená, ale potom pokračovanie. Negatívna, negatívna, stopka, negatívna, negatívna. Čiže my môžeme mať aj takýto reverse pattern e, práve aj tu na, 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 tomto ta, na, na tomto progrese smerom hore. Čiže jedna zelená, druhá zelená, tretia, štvrtá následne spomalujúca sviečka 5.6. môže byť v pohode zelená ktorá by nás mala potom potiahnuť alebo mohla potiahnuť na vyššie hodnoty čiže hej, len aby ste vedeli o všetkom ne nezmotajte sa proste zatiaľ teda máme tu negatívnu sviečku na to, aby sme mohli potvrdiť nejaký takýto setup aby bolo dobré, ak by sme mali aj ďalší mesiac aby sme zatvárali pod hodnotou 27 159 dolárov, alebo respektíve, aby sme zatvárali nižšie, než bude tohto mesiac zatvorenie. Prečo by to bolo dobré skres toho, že jednak by sa nám potvrdil top a následne by sa nám začal vytvárať aj ten low bot, ktorý dúfame teda, že bude vyššie než táto daná hodnota. Čiže Bitcoin z toho dlhodobého hľadiska, keď v priebehu niekoľkých mesiacov nepadne pod hodnotu 16 469 dolárov, je to skvelá správa. Fakt, že to bude vynikajúca správa. A je úplne jedno, či budeme dumpovať na 25 tisícku, 23, 20 tisícku, je to úplne jedno. Pokiaľ na mesačnej báze nezačneme zatvárať pod hodnoty, to už 16 600 dolárov. Tam sa príliš veľmi nemáme čoho báť, hej, ale skôr to teda vyzerá tak, že prichádza tu kumulácia a do strany len aby to volium nebolo také, aké je teraz, lebo je to celkov dosť katastrofálne na tých menších timeframov. Čiže tu nám máte ten bullish case, bearish case, myslím si, že teraz sme v takej tej krásnej neutralite, zase nemôžeme očakávať, že proste Bitcoin, ktorý je top jednotkou, najznamejšou celkovo má aj obrovský market cap, že bude robiť niečo také ako pepe. lebo toto sa nestane, hej, ten market cap Bitcoinu nie je extrémne veľký, hej, keď si to porovnáte napríklad so zlatom alebo s niečím takým, ale zase nie je maličký, hej, zase tých veľa investorov tu nie nie až toľko, aby odpalili tento market do úplnej psychopatie. Čiže myslím si, že celkovo zaujímavý graf skôr taký ten na čakačku, rozhodvačku na bitcoine, ako som hovoril hej, skôr to vyzerá teda na krásne odmietnutia a následne vytváranie si nového low, aspoň teda na mesačnej báze. Čo sa týka indikátorov, indikátory nie sú berish. <laughs> akože tu nie sme príliš veľmi berish, lebo prichádzame hlavne teda na Stochastic RSI. Stochastic RSI bude zaujímavý možno o nejaký taký týždeň alebo dva, a kedy by sa nám mohol ukázať nejaký krásny signál, keďže ako si môžete všimnúť na mesačnej báze na Stochastic RSI a EMA, my sme nevošli vôbec do berish zóny. Čiže my ešte neboli sme nikdy na Bitcoine v bery zóne, zatiaľ sa teda udržiavame nad hodnotou 45, čo je celkovo takáto neutrálne teritorium Stochastic RSI je nasmerovaný smerom hore, čiže tu je to skôr pozitívnejšie ako negatívnejšie, aj keď je v berich zóne, ale on má tendenciu kmítať medzi tou 20 a 80. -tkou. RSI, hovorím, tu na bude mať rozhodovačku, ale zatiaľ teda ho nemôžeme považovať nejako príliš veľmi extrémne negatívne. Dobre, VT Cross, VT Cross je nasmerovaný smerom hore, stále zatiaľ teda v berich teritoriu, ADX. ADX je tu skapaté, no tu na potrebujeme signálnu líniu, aby bola nasmerovaná smerom hore, ale zatiaľ teda žiadna katastrofa. Bici a medvede je tu na, hej, sú veľmi blízko pri sebe, veľa price akcie sa tu neudialo, preto vyzerá ten ADX tak, ako vyzerá. Ale zatiaľ teda som celkovo pozitívne naladený, čo sa týka mesačnej svečky. Minimálne skrz toho, že keď sa pozrieme na dlhodobý prebeh Bitcoinu, že by sme nemali tu nejako príliš veľmi panikári. Ako som hovoril, máme tu jednoznačné hodnoty stanovené, máme tu jasnú hodnotu rezistencie, jasnú hodnotu supportovej líny keď si odstránime IMEI, tak to proste krásne vidno a proste treba sa riadiť tým, čo nám ukazuje market. Zase, toto je mesačný time frame, čiže tu nám treba si všímať, hej, tie weeks nie sú príliš veľmi dôležité, to zatváranie je extrémne dôležité, ale tie signály proste tu nám budú trvať extrémne extrémne dlho. Zase, keď je tu vytvorená nejaká supportová línia, tak na mesačnej báze je to veľmi silná supportovka, ktorá je roky, rokúce podporovaná. Napríklad príklad, hej, konkrétne táto daná línia je od 1. februára roku 2019 jeden odraz, druhý odraz a tu nás sme mali C problém, hej, čiže C problém a aj keď sme tu mali takú brutálnu paniku, kedy padol Bitcoin na 4000 dolárov, aj napriek tomu sme zatvorili na tej danej supportovke, hej, o vyše 2400 dolárov vyše, čo je celkovo dosť brutálna línia takisto mega, mega pád, hej, bear market a bum, presné odrazenie od tejto danej línie, čiže preto na tej mesačnej báze, aj pokiaľ sme v tomto danom trojuholníku práve že naopak, hej, ak príde, lebo na na to, aby skončila táto sviečka pozitívna, potrebujeme zatvoriť dnešným dňom k hodnote 29, o 9 hodín 49 minút potrebujeme zatvoriť nad hodnotou 29 189 dolárov a tam Tudy cesta nevede, aspoň teda zatiaľ, hej, na tej danej volatilite. 2000-ový skok smerom hore by bol mega prekvapivý per market a bíci by sa asi zbláznili z toho progresu smerom hore. Čiže skôr vidím túto sviečku ukončenú negatívne a uvidíme ďalší mesiac, ako ukončí táto sviečka. Dobre, na weekly sa nám veľa veci nemení. Zatiaľ teda totálna stagnácia, supportová línia na 26 300 až tá hodnota 25 700, 797 dolárov. Tu je tu zatiaľ teda celkovo OK, čo sa práve z akcie týka. Nie je úplne najideálnejšie, že proste vyklasávame na tejto sviečke, keď chcete byť mega bullish, tak táto sviečka by mala skončiť zelená. Zase ešte môže, lebo 4 dní a 10 hodín na to, aby sa uzatvorila táto sviečka, ale zatiaľ to príliš veľmi teda bullish nevyzerá, aspoň teda na menších time Čo vyzerá celkovo zaujímavé je stále, ne, stále nesúhlas medzi rsi -kom a ema um, rsi -ko je tu odmetnuté, čiže rsi -ko s ema je tu jednoznačne berý. Stochastik RSI sa ešte len teraz rozhoduje, hej, čiže tu na nie je ešte pozitívny cross, čiže musíme ho brať trošička viac negatívnejšie než pozitívnejšie. VT cross nám naznačuje stále plné vyklesanie, aj keď tu je mierne spomalenie, alebo teda vidnomierne spomalenie. Uh, ADX, m, nič, hej, ADX je totálne neutrálne. Uh, čiže na weekly príliš veľa nemáme čo povedať k price akcii. Na daily sme práve teraz útočili, alebo teda prepadli cez hodnotu 30 um, aj cez hodnotu 21 sme zase na tom midrange. Tu na by som príliš veľmi na daily nič neriešil, len to, čo nám ukazuje ten, ten kanálik. Hej. Čiže rezistencia, support. Toto je daily, proste ten support najväčší. Je práve teraz, alebo teda veľký support by mal byť teda 26 870 dolárov a potom až drop k hodnotám zhruba nejakých 25 400 Stovky, ak nevydrží táto mid sekcia. Zatiaľ teda na daily Stochastic RSI a RSI sú nasmerované smerom dole, čiže toto je bearish signál, bude potvrdený a zajtra VT cross zostáva v bearish hodnote a už má tu náznak otáčania, ale zatiaľ teda žiadny cross, čiže daily je skôr naladená bearish, takisto cross medzi bykmi a medveďami, zatiaľ to teda medvede majú pod kontrolou. Uh, ADX je ale príliš veľmi nezaujímavý, čiže nejaké šialenstvo sa tu teda nedá očakávať ani jedným, ani druhým smerom. 12 hodinovka, totálna katastrofa, čo sa ADX sextíka bez nejakého signálu. VT roznasmerovaný smerom dole, ale v bulliš teritoriu, čiže tu je to celkovo OK. Stochastic RSI a RSI ko um, sú negatívne, hej, čiže tu máme trošička viac negativity. A, čo je najväčším problémom je, že zase sme sa dostali do tej range 27 248 dolárov je e, rezistencia až po tú hodnotu 27 400 dolárov a následne supportová línia 26 300 dolárov toto som písal aj Patreonom ráno že proste tá 45 minútovka vyzerala extrémne negatívne a následne som ich upozornil aj práve na tieto dané línie čo som príliš veľmi nechcel aby to takto dopadlo, ale zatiaľ teda 12 hodinová sviečka ešte nezatvorila, ešte tu má nejakú soprtovú líniu 30, ale hej, vyzerá to tak, že to bolo krásne fejky, fejky a môžeme zase naspäť ísť testovať túto soprtovú líniu, hej, aspoň nejaká price akcia tu teda bola e, dnes, hej, a ako som hovoril, upozornil som na to aj Patreonov. Dobre, poďme sa teda pozrieť na tú 45 minútovku, že ako vyzerá, keďže 12 hodinovka proste vliezla do toho teritoria, ktoré sme nechceli, aby tam bola, ale tak čo už budíš. Ehm, Dobre, 4 hodinovka negatívna aj na indikátoroch a na price aj na price akcii je... Yeah. Na price akcii zatiaľ sa teda držíme dvojhodinovky, dvojhodinovku by som si teda odsledoval. Jednoznačne celodenná range je na hodnotách 27 dolárov, až tá vrchná hodnota rezistencie je 27 242 dolárov. Pokiaľ nie sme na tou hodnotou 27 400 dolárov na tých menších timeframe by som príliš veľmi vibe, nejaký bullish vibe nemal. Čiže toto je hodnota rezistencie, skôr to vyzerá na follow-up, hej, že jeden leg down, vytvorenie si flagu a taký istý uh, leg down by teoreticky hej, je, by mal prísť aj pri pokračovaní alebo pri breaku 200, čo by nás ťahalo na hodnotu 26 400 dolárov, poprípade tu tá 26 300, o čom som rozprával, hej, je tu support a to je práve tá línia, tá brzná línia, hej, kde sme sa prakticky stále zabrzdili a odrazili. Čiže celkovo na dvojhodinovke to dáva veľmi pekný zmysel a veľmi peknú logiku, zatiaľ teda dvojhodinovka je stále veľmi beriž naladená a ja by som ostával aj beriž, pokiaľ nie sme na 27 400, tak z toho krátkodobého hľadiska určite jedno značne Beriš. Um, čo sa týka dvojhodinovky z toho RSI, RSI plne vo vyklesávaní RSI je katastrofálne negatívne. Uh, VT Cross je nasmerované smerom dole, čiže tu napríklad už veľmi nič boližne. nie a takisto aj ADX je plne pod kontrolou medveďov, ale signálna línia tamto celkovo špatí Signálna línia na 45 minútovke je úplne vynikajúca, je nasmerovaná smerom hore, plná kontrola medveďov, medvede sa dokonca spomalili a chcú sa otočiť smerom hore, Býci tu nedokazujú nič. No a tu nám vidíme viac, čistý, viac čistejšieho setupu. Hlavne teda Stochastic Resai, pokiaľ je pod hodnotou 20, je to extrémne negatívne. Ako náhle sa dostane na 20, tam sa môžeme trošička ukludniť s tým daným vyklesaním. RSI, EMA, je, teraz sa tu testuje, hej, že či bude nasmerované smerom hore, alebo teda ostane smerom dole. ako som hovoril, hej, Proste jedna hodnota rezistencie je 27 180, ďalšia hodnota 27 280 a pokiaľ nie sme nad hodnotou 27 465 dolárov, žiadny bullish vibe by som nemal určite, keďže tu na bola krásna seprotovka, a vôbec by som sa nečudoval, keby sme náhodou išli aj ju testovať, tú hodnotu rezistencie až na tej 27 400 ale vyzerá to teraz, že market to trošička pustil, vidno a som to spomínal už pri tom progrese smerom hore že proste ani jedný, ani druhý, ani bíci, ani medvede tu proste nemajú gule, aby to proste dostali nejaké poriadne a dlhšie od tejto danej hodnoty, kedy sme boli fakt, že brutálne, brutálne od dlhodobo, hej, od 12. mája do teoreticky do 28. mája proste sme sa pohybovali medzi 27 200 až 26 200, hej, čiže tisícku sme robili pol mesiaca. A vyzerá to tak, že proste zase to vlezlo do tohto daného teritória. Čiže dúfam, že konečne medvede alebo bíci to proste chytia, za si a rozkopu tento daný market, lebo je to celé hrúza, čo sa Bitcoin e, trade tradu týka. Zase oldcoiny, eňo tuto maný fig, ako som hovoril včera na live streame, treba začať pozerať najväčších výťazov. Najväčšími výťazmi za včerajšok bola práve Lina, Linu si treba zaradiť do setupu, ja to mám celkovo, e, ako som hovoril na Patreone, e, si môžete každý deň proste očekovať tých najväčších výťazov, čiže dneska to bola Lina, dokonca včera do ukazovala 47% a potom následne predvčerom, včerom a, a pred včerom. to bola takisto lína stále, takisto aj bong, čiže to, keď tu vidíte dlhodobých výťazov, hej, jeden, druhý, tretí deň a následne Bitcoin začne byť negatívny, oplatí sa čeknúť na tieto dané koiny, že či náhodou tam nebude nejaký veľmi easy, jednoduchý e, trading, hej, čiže len si to treba skontrolovať, tomu lína ďalej, hej, e, čiže toto vám môže dopomôcť k tomu, aby ste e, sa vám zadarilo pri nejakom tom trade a všetkým, všetkým vám to prajem. Dobre, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a priazeň, my sa vidíme v ďalšom videu a zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň. Čaute.